Čau, už dlhú dobu hrávam Bed Wars a aby to nebolo stále o tom istom, dali sme si na stream rôzne challenge, aby sme si tú hru sťažili. Začali sme zľahka, ako prvý challenge sme dali No Sword Challenge, teda sme nesmeli používať meče počas celej hry. Nebudem to už ďalej zdržovať a poďme rovno do hry. Hele, proste nepoužívať meče, to je celý. Proste bez mečov, jo. Na piču bude, když ti padne Legendary Sword, to bude docela hovno. No hodíš do vedru. Drop! Máš. Ten toho, čo tu snaží. No, daj. Bravo. Pozor, nahrávam. Dobrá prihrávka. Jo, díky. Na prvú tam na čas. Nice. Díky. Ešte nejaký bronzový tak, no. No, ešte tak ako celkom full gear by som povedal. Neviem, doslova, no. Také to gear sa nemá. Co si môžeme dovoliť? O, a jdete na blue? No, tak já podržím, ale nepodržím, pozor. Fred! Červenej! Čabák. Ničí. Jo. Ničíš, neskopal si mu, ne? Ne. Já jsem si skopal jinak. Jsem vyplašlo. Easyček. O, už je tady moc týpku. Dobrá, ten má prekvěj sort. Tam vojnoč? Já mám trochu pickex, kámo. Aha, já mám pink. To stále nie je lepšie, ktoré klip Apex. Dobrá, no. Takže ideme tomu, ale... Na čo mi sklovať, než sme na Apex, ne? No, tak aj. No, Rose, ať tým, co dám, počkej. O, oni mali endstone. Dobre, že som mal trojky vykrompač. O, to niekto, pozri. Pozri nad hlavu. Co to je toto za šprímy? Myslím, že yes! Easyček. Nemá notebag, či co, kurva? On tam došel. GG. Let's go. Treba to sťažiť, treba niečo ťažšie. No armor challenge? Jo, to je v pohode. No, ale zase môžeme meče v tom prípade, ale. Tak jo. Ale my nedáme mid, vole, seru na to. Lol, GH pekne. Ten typek to parádne zahral. Ale to... Ničím. Dobre. Nič. Sere, vezmu upfly. Já těž. Hej, Gajho, ty to budeš vidět, jak se jmenuje takový ten bridge, kdy se snažíš bridgeovat jak bridge, tak i nad sebe, jakoby. No. Andromeda bridge. Andromeda, hej. Jo. Já to že jsou teď... mody. Těžký? To impossible v podstatě. No, tak mi zhodil. No, hej, no, jakože celkom trapné. A to je Torpex. Yes! Nice. Lič, lič. Kamaň, nepotrebujem armor. No. A teraz ho máš. To je divné. Jako, je to celkem divný, no, když na to jako tak sledu. Je to? Tak, jak je to správne, tak to už by to nemalo byť. No, tohto bodu sa začal pomaličky zvrhávať, pretože Pritikal nám poslal resource pack, ktorý sme si všetci museli nastaviť. Jesus. A tak to není zas také hrozné, ja som čakal nejaký wobbly proste, že sa to bude celé, všetko sa bude točiť. No, však počkaj, kým zapneš hru. What? Oha, no daj mi snad, že sa točí. Haló? Okej. Berem späť, I guess. Ja mám na 50% seba asi. What? Ja mám, čo je to za inventár? No. Nečo tie meče sú normálne. Tie meče nemajú byť normálne. To je divné. To ti príde normálne? Kamo, to je sklo? On to vydal zvuk ako sklo a keď skápem, tak krava. Kama, keď sa hitnem, tak to je oný gast, alebo čo to je. Jo, niekomu zase to nechám meč. Ja som nespadl, ale by the way. To som nebudal. Takticky si sa vojdol, jasne, chápem. To poznám. Podľa Magic sme, že sme všichni moc na nás. Ja neviem, ktoré z toho je crosshair, kámo, ale... Jak čo? Ty tam máš celého smajlika na crosshairi, kámo.
No, tak v strede toho smajlika plne. Aha. No to bolo ľahké. Jo. Ježiš, ten fishing rod kámo, haló? Dobre mi ho vyžral. Ako buďme k sebe úprimní, ten pack je fakt hrozný. No v tomto bode sme zistili, že to je stále iba začiatok toho, čo má pre nás pritýkal pripravené. Do ďalšej hry sme k packu pridali aj shader. Gulatý shader. Dobre, no mám to. Dobre, kasa pro pack. Ja veď nevidím, nedovidím na mid. Aha, dovidím, ale on je... Ten mid je do... To nie... Ešte tam mám ksichkám. Podri sa ten ksich toho midu. Ale je to kámo, to je hnus veladnosti, prosím. To je fakt strašný tohle. A pak vyzerá strašne divne tieto shadery. Tak s týmto rašovať kámo, po těžkoště. Ne, veď si sere ten zvuk tej vlny. Tak, uklidu kámo, mě sere třeba vole. Určitě, že serou všechny zvuky z tohoto kámo, normálně. Co jsi posral už, ale totálně. Vridžery kámo, to ti mrdá už. Já jsem se klačil kámo s tímto pekom. Jo, ty meče jsou v pohodě. Hej, cvrtej si, pojď v klidu, já jsem dal double block klač. S tímto pekom a toto. To je šedek prostě načítalo. Počkám, jsem ještě něče posil, ha? Tak. A něco jedlo? Co ty kři? Ježiš, já jsem chcel položit na, já jsem chcel položit bloky na tu trávu, če je podo mnou. A já prostě, ježiš, tak to ustojím, nešak tráva je úplně podo mnou hned vedla. Cvartex. Aha. Musíte slúžiť, že šedri som posielal. Dobre. To sú najviac creepy vec, čo som kedy videl. To má hrajba ten proste. Dobre. To všetko vidím bokom. Pozerám sa na blok, klikne hlavy, kde bolo. Tam je jasný, tam je Vojt, aha, ja. Ej, som si to pravil trávo, v pohode. Ničím. Pekne, nič, nič. Dobrá. Mám ťa. Mám to. Vortex zničil postel už iba ich zavívu. Oh, kámo, to bol Kentus toto. Máme poposteli, bade. Jo, no tak on má 7 a 3 meč, no. To je 4 legendary. Aha, poča, tak poča, to sorem. Počkaj, počkaj, už nemá srnku. No, môžete, takže to ešte máte vyhrať 3-1. Tak jen vyhrať. Má srnku, veď ma vypon na hit. On ma vypol na hit s tým legendárnym mečom. Mám to. No ja to musím ísť za minútu. Skort stream. Yes! Nice! Let's go! Pekne. Kamo, ču brať 9 na jeden hit. Jo. A od tohto bodu sa to komplet celé zvrtlo, pretože pritýkajú poslal ďalší shader. Options, video settings, shaders. Dve shaders. Všetkým. Aby... O nie, o nie, o nie. Ja to načítalo. Ja to načítalo. No, kde sa tie mloky pohybujú, kámo, tu sa budú také mloky pohybovať. Kámo, nie, to je nepríjemné. Je to strašne nepríjemné. To už je moc, kámo, to je fakt, ak kdybych byl najebaný, ty koko, nalitý jak bandaska. Nalitý jak bandaska. O nie, to nepríjemné. Není? Kámo, čo sa to deje? Kámo, čo sa to deje? Ešte to vyskúšať rýchlosť. Poď ešte jednu, kámo, toto bolo tu easy. Prosím pekne, kámo. Vysvetli mi, čo je toto. To je prosím pěkně, když se najebeš jak Miloš Zeman po volbách. Pozdrav ten druhý tým. Jak se tam potápá? Dobre, kámo, to fitno, teď kámo, ten, ten chudák na tom gauči, kámo, jak tam skackáš, jak ten si tu pizzu neužije poriadne. Pozri, jak sa to snaží, jak sa tam snaží, je chudák, ale proste nedá sa mu. Rukou. No fuck, jo, teda. Jsem si to uvědomil. A kámo, já se nemám dostat k domů, já mám low bloku.
Či? Ale, nejak nic. Jak vínko. Kam, ale s tímto bowshotovat, tak kam to nejde, ne? Přece. Něga, všichni to ujebal. Kámo, zle mi je z toho normálně. Čím to bude? Good question today. Lul. To k tomu nevyžereš. Kona. A vyžeru. Nevyžeru. Gaja tě vyžeru. To si kon to rydí. Kámo, čo to je prostě toto? Už nechcu. Ne, pridávam k tomu challenge. Doteraz nechci úplně normálnymi vecemi. Chcem na tom pridať challenge. Bronze only. Bronze only na tomto, kámo. No jasný. Tak si to zežer. Ten jak tam vyškač. Píkabu. Teraz ma vidíš? Teraz nie. Kuk. Však stará. Počkej. Kuk. Kuk. Fuck jo, no, to jsme se nevíš. Kuk. Ještě a pak je tady nahulanej, kakas. Jo, only bronze. Aha. Challenge, ty jsi Tatar. Já jsem zpomalený, nechaj má. Já jsem si spokojně koupil to meče. Jsi spokojně, vole, hrál pikabu, kámo. Tyko. Schodil jsem ještě. Já jsem neměl poky už. Gajo, pojď, to je tvoje. Jo, to máš. Nice. Jako na real jméno, ne, že na pěkně. Tak ti říkám jenom my, ale... Já vím. Já jsem zase skapal! Lud. Kam bude vědět rovnou? Jo. To je desiatý. Hej, Gajho, já tady mám dva červený, tak to smíš zničit. Díky. Ó, oh, to je hajzl. Já jsem se zase nezahral, kámo. Moje kill! GG. No a v tomto bode sa nám všetkým tak točila hlava, že sme sa to rozhodli ukončiť. Ďakujem, že si pozrel toto video. Ak ťa bavilo, daj like, odber alebo video zdieľaj, pretože to mi pomôže asi najviac. My sa vidíme u ďalšieho streamu či videa. Maj sa pekne. Čau.